Ahojte, tu som Kulišek a vítam vás u ďalšej epizódky z Far Cry 5, tu nás Gerty. Čože. No, aký je plán? Čo je táto, čo robí tá páka? Pozri sa čo robí na tá tú páka? Páku, aj ty vidíš tak blikajúcu? Myslíš tie iskry, čo z toho idú? Ne, ona tak preblikuje, ako by ti sa dala použiť. To nevidím. Aha, tak to vidím ja, nejde to ale použiť. Ale vidím, ako z toho ide iskra občas. No, ale to niečo nie. No, ja, čo, medveď! Čo to čo tu bude? Počkaj, tu niečo zničilo plot teraz. Čo tu beha? Počúvaj, to rozvalilo tri ploty a beží to ďalej. Je, yeah, on... Oh. Jo, fakt to je medveď. Trafostanica uberá. Aj. Ja si myslím, že aj ten medveď uberá. Okej, okay, ustup. Počkaj, tu sa kúpujú tie heliny, že? Áno, áno. Chceme ju, alebo ideme kúpiť nejakú opäť zbraň niekam? Na zbraň budeme musieť aj tak počkať, lebo ja nemám skilly na ten... Moment, no keď sme už u toho, takže talenty, pauzni aj ty tú hru, nech sa nič nedeje, alebo neviem, jak to funguje. Chcem určite, počkať, je tá zbraň. Jo, lenže to musíme zlikvidovať jednoho poručíka. Kto je poručík, kde ich nájdeme? To sú, čo ja viem, pri misiách podľa mňa. Musím tu len niečo posunúť. Dík, že si odo mňa držal toho medvede ďalej. Povedal si pauzni to. No šak, aby si nešiel ku mne. Ja som pauznutý. A on sa hýbe? Ja neviem. Wow, ty kokos, ja sa ho neviem zbaviť. No, som na zemi. Takže ne, niečo si vrob. Tak vylez za mnou, čo robí? No... Myslíš, že tu... Počúvaj, ten ide úplne cez teploty. Dívaj, on naháňa ten zver. LOL, jak ho chytil. Normálne zadol. Vidíš to, čo vidím ja? Ono je to, ono je... Nakladiak s benzínom. Jap, bol to nakladiak s benzínom. Jap. A medvedia to odplašilo, takže poď si zobrať tú srnu, čo zabil. To je easy lovenie toto. Dúfam, že takto bude fungovať aj ten druhý medveď, čo bude náš. Jelení kúže. OK. Ja nás teda portnem k nejakému obchodníkovi, ktorého na mape vidím ako, ja som to zabudol. Počkaj, tu sú zbranie. Colonial, to je on? Hej. Zaujímavý názov. Dobre. Neviem, či ty ideš to kupovať, ale... Nechceli si kúpiť najskôr tú helikoptéru a potom spolu si kúpiť zbraň. No... Ešte som ti to povedal. Ja za to nemôžem, to tá hra. Bože môj. Takže počkaj, ale ja chcem dovednostné bodíky si rozdeliť. No ten medveď vyrušil. Takže batoh na ťažkou munícii, to nie. Toto potrebujeme zarobiť poručíka, čiže tú zbraň neodomknem. Aspoň... To zdravie by som si mohol trošičku busnúť. Jedno, druhé. OK. Mám... Nechceme už stačať príbeh? Ako mohli by sme, no. Počkaj, toto... Tak ideme sem. Počkaj, nechaj ešte nikam. Vyrábiť, sabotovať to, nie. Ešte dáme boomera. Nech sa rýchlejšie obnovuje. Dobre, kde je ten obchodník? To je v tej búde niekde. Tu? Počkaj, to nie je obchodník, to je zase len stôl. Tak ale so zbraniami. Dobre, a tu nám máme zbranie. Ja mám 11 000, viem si niečo dobré. Čo stojí granátomet? Že by som zobral ten? Na čo? Čo? Čak to je povinná výbava, ne? V tejto hre. Ja si v prvom rade zoberiem svoju pušku, lebo som o ňu niekde prišiel. Wow. Jak som mohol stratiť pušku? Ja neviem, nepýtaj sa ma. Tu na nič moc, tu na ukáž mi to, tu sú obyčajné pušky. A nejakú ostreľovačku, že by, to sú všetky zamknuté. A čo? Toto zbraň odemknete pokožením Jacoba Seiza. Aha. Tak to ešte asi nemáme, čo? Nie som si istý, ale asi nie. Ale... Toto vezmem. Piť to tam, zakoupeno. Chcem to na miesto RPGčka. OK. Dívej sa. Poznávaš ho zo štvrtej hry. Ešte by som dokúpil asi aj municiu. To si fakt kúpil. Čak to, ako vo Far Cry 4 som ho používal non-stop. A ja, ale tak ako... Ešte sme nezačali ani príbeh. Ty už máš granátomet. No a? Keď je niekto to dobré, ono to má inak iba 11 nábojov. No ideš už? Ja to si tiež v tej dodávke. A kam ideme? Na príbehovú misiu, ne? Hlavnú dievú liniu? Jep. To je kúsok od... No, aha, ty si to označil. Okej, okay. Follows End. To vlastne my sme skončili s tým kňazom niečo a ja vôbec neviem, o čo ide, lebo som to nepočúval. No to ešte nebola príbehová misia. Fko sledovať. Ten autodrive... Rajská brána sa zmocnila Fallsendu. Oslobodte obyvatele a brante mesto pred hrozbou sekty.
OK, naša úloha, dostaňte sa k False Endu. Tak, poďme na to. Pracujem na tom. Videl si to auto, jak zašlo dole do toho údolia? Prečo nejdeme nejakou helinou? Nevidel, delal som sa tam ako. Lebo to je hneď prvé. OK, vyskúšame. Kros. Jo. Jo no, už mám 10 nábojov. Čo mám za problém zas? Nechceš toto? Čo? Á, toto? Očakal som, že to má väčšie grády ako. Jo. Čo to si čalo? Neviem, proste choď. Ježiš, doma zase problém, idem sa pozrieť dozadu, čo sa tam deje. Nikto nič, pohoda. Sme tu. Ó, pekná dedinka. No, konečne to tu nejako laguje. Laguje? Hej, ja som sa... zastav. Ja stojím, ja som pred tebou. A ja to mám seknuté. Konečne to tu nejak laguje. No, to... Neviem, čo si spravil, ale... Vylepšovala nepřátelské posily. Keď tak mám brať, hej, lebo ja teraz ako mám stopnutý pohľad. No, ja tiež vidím všetko stopnuté, tu naproste animáci stojí, ale ja tu behám. Ja už, sme tu. Ja som ho medzi nimi! Tuším, ťa zajali. Lol, to ťa môžu, aha, to nie si ty, tak nič. Počúvaj, to kde si nás ty odstavil, ty si Ja som bol medzi nimi. Kámo, zabili ma. Pomoc. Mňa. Tak vám sa vzdať? Áno. Povedz mi, ako je možné, že nás dáš medzi nich. Lebo oni všetci boli zmrazení, tak som chcel, že ich idem pozabíjať, nie? Uh-huh. A v tom momente sa to odlaglo. Zajmeš takto odrvávať tú hru, vidíš to, platili sme na to. Nikto ťa nepřijde zachrániť. Hledáním vieci, na ktoré bych mohol říct, áno, som strávil celý život. To je hlboké. Povedal to John Seed. OK, sme tu. Á, konečne to šoferuje nejaká správna osoba. Tak, fajn. Vieš, ako sme tam mali prísť, to ide totiž to takto, že my tam musíme prísť jak páni. Zraz... Nie, toho nie, tohto. A výstup. Poď, jedem. Na blízko. Nikto tu nie. Á, už sú tu. Au, odkiaľ. No, odšadiaľ. Ležím. Pomoc. Jo. Mám raketobet. Teda nemám, lebo na to nemám miesto, ale... Zodvihni ma nejako. Je tam miesto? Ja ležím pri tých autách ešte aj s jedným týpkom. U tých aut jeden, uteká ti. Jeden? Je tu veľa. Tak ma zodvihni. Letecká podpora, zdvíjaj ma. Česká ti to zbombardujú. Nie, ja som... Práve som ma prebehol. Ja pomáham. Komu pomáhaš? Ja neviem, niekomu. Ale ja tu ležím. No, to som ja. Dobre. Kámo, lietadlo bolo na tebo, lol. OK, zalez niekam do budovy, ak sa dá. Ja bojujem. Jaké zalez do budovy. No však ale musíš bojovať takticky, nemôžeš tam behnúť. Hotovo. No, vidíš, ja som čakal, že to ide. Bude bum. To lietadlo asi není naše, že? No, keďže po nás niečo strieľa, tak asi nie. To je celé mesto? Dáva nálet! Ja som v budove. Wow, ty krásu! Co je mega toto? Podľa mňa... Teraz by som mal použiť asi to RPGčko, čo tu je, že? Ne. Gulomet, na ktorý... Sejmi ho gulometom. A kde je gulomet? Jo, nado mnou. No, už daň ho lezem. Nado mnou je jeden. Kámo, tak toto bude epické. Ty tam máš tiež? Hej, ale si myslím nejaká ženská. Wow. Ďalší nálet. Použiť gulomet. OK, mám. Pálim po ňom. Kámo, to čo je za misiu toto? Call of Duty? Kde mi? Aha, tak už padol. Jo no, morálové letadlo padlo. Dobili sme Folsen. Myslím, že tie príbehové misie budú... Akože dlhšie, že? Čakaj, teraz bude nejaký plot twist. Jak zmizli tie auta. To je ten čierny. Ty mi chceš povedať akože čo? Akože to je ten, ktorého sme predtým zachránili, teda on zachránil nás. A prečo si ho nazval čiernym? Lebo je čierny. To je rasistické, nemôžeš takto povedať. Keď povieš čiernemu človeku, že je čierny, tak to neznamená, že to je rasistické. A čo keby som podal, že je bielý? Tak si dement, farbo slepý. Pretože viem, ktoré plány, ktoré som pre teba vytvoril pre Lorda.
plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. On je kňaz, či policajt, či čo je? Kňaz. A aký má príbeh? Bývalý vojak. Kňaz, bývalý vojak? Áno. A kde ja som to len videl, nejaký Longinus, alebo tak nejak sa volal? A ty máš v titulkách policistko? Mhm. Ja to mám policista, ale... Policisto. No ako ja som tu neprišiel nosiť debne. All you've done might as well add mover to the list, huh? Mal si tam udelala? Uh-huh. Ja udelal. Pekný detail. What kind of fair grave would I be if I didn't have a hidden stash? Learn from the best. To je inak nová postava. Tá baba? Toto je Barb po jej starých rodičoch, ktorý jej zhábala sekta. Aby sme ho teraz ako odobili naspäť, hej? Áno. Ona bude sa nás bojovať. A ten čierny? No ten tiež. A on je akože kresťan? No, tak... Či je to farár, tak predpokladám, že hej. A to jeho viera schvaľuje zbranie, násilie voči iným náboženstvám, hej? Vzhľadom na to, že to je bývalý vojak. Ako, môže, ako sa môže z vojaka stať farár, to nepochopím. To už pomaly môže byť aj spedofila farár. Keďže farár v neprestrelnej veste? Komunita oslobozená, 900 skúseností. Po každej sa nám hore dáva taký hot bar a na konci je fotka toho... Je tu pes. Hej. Čo tam beháš? Berám veci. Aký má príbeh tá žena? No, ona mala, zomreli jej rodičia. Po nej jej zostal, teda po nich jej zostal iba tento bar. No. A? My sme jej ho pomohli obsadiť naspäť a teraz za nás bude bojovať proti nim. Mhm. Tu lietajúca miska. Tu lietajúca miska. Vidíš veci takto? Au. Huh. No ma to hitlo. Áno, to miska ťa hitlivý. Dobre, ideme asi ďalej, nie? Ďalšiu misiu. No si. A to je... Počkaj ďalej. Nechceli by sme to tu najskôr vylútiť? No ako ono je tu tých misií viacero. Ja keď dám teraz... Mapu. Aj tu je ďalšia misia, ktorú môžeš nájsť. Tu nejaké centrum, hej, toho Folzendu, či čo? No. A počkaj, keď dám denník, tak tu máme... No, ono sa to teraz urobilo tak, že my sme mali vlastne doteraz tie tri hlavné v tých oblastiach, vieš. No. A keďže sme už začali jednu, tak tie dve zmysly a máme tu teraz len misie v tejto oblasti. Ale mal by si byť schopný sa na tie dve prepnúť naspäť. Mal, ale to by sme podľa mňa museli ísť do tej danej oblasti, aby sme videli misie tam. Nie, v denníku by si to mal prepínať. Ale aj tak je to aspoň prehľadnejšie. Áno, v denníku si to prepínaš. Kde? V denníku. No ale... Tam máš Viesnica Hope Country a Baronova pila. To nevieš čo sekty. No veď hej, ale to sú tie nové, one. To je v tejto oblasti. Čak si to zapni, uvidíte to je. Viesnice je oblast Fate a tá pila je Jacob. Ale boli tam iné misie, nie? No, hen to máš... Je to príbehové. No dobra, tak ideme teraz, kde si ty? Počkaj. Tak neviem, no tak táto je najbližšie, tak uvidíme čo to je. To je tá baba v tom bare. Ty kokos, to ako za tú chvíľu, čo nebola cutscena tu... Počkaj, tu je trezor ešte. Za tú chvíľu, čo nebola cutscena, ten bar dal celkom slušne do pohybu. Neviem, či si to už videl. Aha. Kde je ten safe? Nejaké peniaze tu sú. Kde? Napravo. Ešte na nejaký oný. Hej. Paráda. Inak tu nie je nič. Je tu RPGčko, ak by si chcel, ale nedojde na pizza.
Aj tento typek má nejakú misiu. Je ich tu hodne, kuchár. No. A to je, myslím, to je vedľajšie, že? Keď tam je hviezda. To môžeš rovno zobrať. Nech to tam máme. Nemá tu čo v tej kuchyni? Je tu nejaký dopis? To čo vyletelo z tej fritezy? Neviem. Ale aktuálne tu obrába zeleninu. Pozma? Rád by som... Festival Varlat? Číta... Áno. Uhneš sa. To bolo aj v traileru. Festival Varlat. Počkaj, v jakom zmysle? Bičie. Gule. Pojde, určite dneska. Čo rozbiješ? Zase si ho vystrašil a on to nedopovedal. Takže nemáme misiu. Aspoň to ide od tej poslednej veci. Festival Varda. To nemyslím vážne toto, ten quest. Tak ale reálne. Jako vážne? Aha. 1000 metrov od nás. Kam si išiel? 1000 metrov od nás, to je to by som mohli zobrať po tej ceste. Poď. Ja som myslel, že to len zapneš a potom to urobíme niekedy. A však máš mu teraz, tu mám jedno. Ja mám tu svoje. Ty máš svoje auto? Myslíš to, čo sa tam opravuje? Ne, myslím to v garáži. Aj. Musím nájsť, počkaj. Ja ti ho vlastne spálniš. Aha. Jo. Ono sa dá aj upraviť, počkaj, tak to sa chcem pozrieť, ešte tam je. Vybaviť. Je to. Máš? Jo. Aha. Vidíš tu sečku? Jak? Aha. To som si tam teraz... Není podobné aj v GTAčku? Bubblehead. Kam ideme? Doľava, po tej ceste si mal ísť. To by ťa malo po väčšinu cesty viesť iba rovno teraz. Ono ma to ale nevedie, to je ten problém. No nie je to minimap, ale... To bude rovinka. Poriadne to rozbehni. Jo. Som zabudol. Ďakujem. Jelenec bielo-ocasí. Nový lovecký revír. Vidíš ten vysielač napravo? Mhm. Uh-huh. Ten sa bude dať určite zapnúť. Ono to je len... Ja neviem. Ale však tu nemali byť zvonice. Čo zase majú za problém? Ja neviem, o čo im stále ide. Kto po nás spali? Dozadu. Posily zas? Povedz mi, odkiaľ tie posily furt lozia. Ako ale však hej, festival Varlat, to by mala byť taká mierová oblasť. A rovno cez les. Aha. Pohoda však čo? Uíííí! Nie to... Rieka, rieka, rieka! Pohoda. Podľa mňa to prebrodíme, to by nemalo byť hlboké. Hej, a tá loď čo tam išla? Tak ja ti nájdem nejakú obchádzku. No, naopak, sem. Ty kokos, to by si nemohol urobiť skôr? To by si potom musel kompletne celé obchádzať, kebyže... A tu na nám je side quest... Aha, to je konvoj. Tomu by sme sa mohli vyhnúť, ide presne proti nám. Takže si švíni. Prejdi cez ten most. A tam na prvej doľava. A ak budeš mať šťastie, tak no... Pod nami je niečo na rozničenie. Hej, a pred nami je sklízecí vús a proti nám ide konvoj. Môžeš si vybrať. Bol strom, to bol strom, toto je tiež strom. Som tu. A to bol plot. A to je osoba, ktorú máme nezabiť. Dívaj, vedľa mňa. Prase. Na čo mierí? Dívaj sa, oni ich tu pozabíjali. Po čom strieľa? A po tých vtákoch? Tako, čo si myslí? On strieľal po tých vtákoch? Ako je normálna? Aha, prasa. Normálny. Munica. Horčica, som tu našiel horčicu. Dobre, dáme pokec. Dostakuje niečo v tej stodole. Let's just say I was, indisposed. You gotta help me. I'm a lousy shot when it comes to moving targets. Shoot down those vultures. Zostrel tie supy. Wow.
A keby mi dal zbraň, ako má on s tým laserovým zameriavačom. To asi nie je čo. Kámo, však to sa nedá zastreliť. Možno preto, že sú zakopce. Jo, pekne, pekne. Okej. Mám ďalšieho. Tu na je silo, ktoré môžeme zničiť hneď. Počkaj, mám ho. Idem ich posťahovať, ty sa postaraj o to silo, ak chceš. Ježiš, konvoj. Už sú tu, kámo. Ideme po nich, ja mám ten granatomet. Počkaj, nevedia o nás, poď sem, dakneme si a aspoň jednoho odpalíme bombou. Nie, nič to teraz, už to vidú. Ja. To bol výborný stealth. Ideme potom konvoji, či nie? Možno. Je hneď tu. Ja si myslím, že si mal veľmi rýchlo všimnú. No, už o nás vedia. Myslíš, že budú utekať? Mám dvoch. Kámo, to bol double. Hej, ale toho, ktorého potrebujeme, si nezabijem. O, dobré. Pozor. Á, pekne. To je všetko? Yep. Máme ho? Neviem, či sme ich mali zničiť. Mali, to je jeden z tých questov, počkaj, ja sa na to pozriem. Neviem, či to je teraz vedlejší, alebo... Lebo mi to nedalo, že sme to splnili. Ani mne. Ozbrojený konvoj údolie, ukáž? Jo, už sú iba dva. Ono je to postup iba questu. Počkaj, mám tu... Zastrel ho, prosím ťa. Nestrel je... Pohoda, však to niečo vydrží, ne? Rukojemnic. Ale však ja som iba šofera zabil, čo? A jak to mám asi teraz otvoriť? Ja neviem, a ako si to chcel inak otvoriť? Jo, kamo, ja dokážem rukou pretočiť na kladiak. Opravárský nástroj potrebujem, však ty ho máš, daj sem. To je RPGčko, je rukojemník? Jo. Okej. Okay. Pohoda. No, naspäť k misii. To čo to tu zase búcha? To silo je zničené? Yep. A tie súpy máme všetky stiahnuté? Hej, však máme ísť do tej stodoly. Nice. Okej, idem tam. Inak prečo vlastne ten súp mal ono je na predaj. Ja neviem, prečo mám súp kľúč, ale... Pravdepodobne nám to povedal, len my zase nedávame pozor. Som tu, wow. What? Ty kokos, prednostný grill na stánku, divaj sa. Jaká kuchynka. Hej, tu sú veci. To verme. Kde? A? Loot tu je. Nemôžem lootiť. Chliev. Že nie. Aj tu je loot, okay. Tiež nemôžem. Tak počkaj, musíme zámok dať von. A... Jop. Jedem. Počkaj. Môžem ísť do tej kuchyne? A nečakáme na ňo? Ne. Dobro, poď. Ideme na festival Varlat. To už len... To už len podľa názvu. Že nevidíš objektív? Vidím, ale nevidím, kde tam ísť. Doprava, však cez ten most musíš naspäť. No a teraz rovno. Okej, okay. Teraz rovno a... Čo to zrafíš? Tá istá cesta. Okej. Okay. Hm. Pozri sa na seba. Čik. Hlavením. Nemám ísť doľave tam doľave. Doprava. Ja dobra. Lebo tam bola ako do barikáda. To je v pohode. Tu na doľava a na tú hlavnú. A potom už by to mala byť len rovinka. Čekaj, choď odhaliť tie lene. Okej. Okay. Tá značka. To musíme ísť k tomu? Yep. Aha, mám. Je len bielého oca, si však toho sme našli dneska. Tak, Ježiš Maria. To není konvoj, to je neobyčajný smrť, čo sa hrá na konvoj. Neurobil si to, čo si myslím, že si urobil, že? No, otázka znie, čo si myslíš, že som urobil? Aj, ja som chcel len streliť s granátometom do toho konvoja. Cez ale zistil kuchy. Som... No ale, ono by to tam normálne malo letieť, lenže textúra toho je proste hranata, tam nie sú medzery v tom, že to preletí ten náboj. No. Takže sa stalo to, čo sa... Bože. Prečo sa nám toto deje na tých misiách? Bože, počkaj. Aj. Aj. Aspoň je tu ten checkpoint. Pán Boh zaplať za to. Jo. Ok, zámok. Jedem. A idem do kuchyne. Počíš to na to je husté. Ne. Mám sa aj kuchyni. Aj nemôžem odstreliť kečup. On je tu nejako napevno predopený. Počúvaj, ja čakám, kedy spadnem z tohto dnka. To nie je šanca, aby som dal celú cestu. Koľkokrát už som ťa tam viezol? A vidíš ma, kde som? Ja. Yeah.
Ja som na tej kuchynke, či jak to ty voláš. To nie je len tak. Tie jelene máme odhalené, alebo znova musím? Dúfam, že už odhalené. Ja by už to odhalené. Napravo, čo si. Nie. Stoj. Okej. Okay. Jeď. Taký náskok toto. Taxík toto. Toto? To si zadr, že koľko to bolo maximum hráčov na tú kooperáciu? No, to by sme akurát zmestili. Dvaja do auta, jeden na korbu. A traja na toto. Nie, dvaja do auta, dvaja na korbu a dvaja na hento. Mhm. Ja si myslím, že s tým vysielačom tam niečo bude. To by to nebolo len tak. Aj na začiatku si oslobodil vysielač. No poď. Ideme na festival Varlat. Klin na podlahe. Ale zaujímavá kuchynka, myslím, že čo to majú? Sporák, grill pekne, kečup a horčicu. Bude sa tu dať niečo malé ukuchtiť. To bol drift. A tu sa nám prechádza misia po ceste. Ráda sme tu. Na pána. No. Tadá. Yep. A ako ten festival nebude? Ja som sa nezatešil. Počkaj, to ja som chcel lezť na ňoho, to nielen, že dovezím nevozík. Á, to vidím zapojené. Tak? Ja som chcel lezť na ňoho. Odkedy je vonku? To je slabé. Počkaj, ale je tam u toho kufra značka. Festival Varlat? Na čem tam šuštíš? Hej. Nemám tušenie, o čom vraví, ale ešte, že som už obedoval. Ej jo, až keď toto dokončíme, začína festiak. Mm-hmm. Dostan sa se k nejakej farme. 800 metrov, každe to je. Myslíš, že si môžem znovu zavolať auto? Asi, hej. To nemá nejaké limiči. Práve to idem pozrieť. Tak pri najhoršom tu je nejaké, idem tam. Nemôžem sa niekam portnúť? Môžem, dáv nás bližšie. Ja už mám auto. Ja už som bližšie. Okay. Tak už nemám auto. Inak... Jeden teleport je aj u spawnovač Helin. Mhm. Čiže keby sme chceli vzdušnú ono, tak... Není problém. Tie spawny niečo stoja? Zatiaľ mi to nič nebere. Ok, sme bližšie. 300 metrov, jej, zúžil som o 500, čo tu horí. Wow, nie, tu neskáč za mnou. Poďem. V pohode, ja som sa zasypal do skaly. To je totiž to base jump. Nie! Môžem nás vyhnúť. Dobrý bež. Ja neviem, jak sa to ohľadá ešte. Vyhni ma. Idem naspäť hore. Alebo portni nás naspäť hore. To bol dobrý bež, jam. Fakt, že hej. A čo chceš spraviť? Nie, mňa to voda. Pomôcť. Portni nás naspäť hore. A čo tam chceš spraviť? Aj. Počkaj. Čakám. Jo, dívej. Tu na. Tam jak si skočil dole. No. Pozri sa, aká je tu značka. Wingsuit. Uí! Ktorý nemám. Ja neviem, jak sa to ovláda. Au. No. Pekne. Ako doletel si ďalej než naposledy. To ti musím uzdáť. To čo to stojí ten wingsuit? 4 body, nemám na to. Smola. A môžeme objaviť nové zviera. Je tu americký černý medvied. A konvoj pred nami, kamo ideme po ňom? Jeden z nábojov mám ešte, to dáme, nie? Ja tam nie som. Poď sem, poďme pomôcť. No. Počkaj. No. Pekný triple, yes! Nice. Mám ho, pohoda. Dobre, dík.
Aj na budúce by si to mohol takto rýpnúť. Tak, čo tu môžeme od nich lútnuť? Čo to bucha? Tu to pneumatiky? Kde leť? Ja neviem, kde si. Vieš o tom, že keď letíš s wingsuitom a dáš dvojité Včko, akože aby si išiel hore, tak pôjdeš dole? No, aj v štvorku to tak bolo, aj s Rogalom. Ja som ale štvorku hral naposledy pekne dávno, vieš, takže... Nazbierajte tri druhy bičích vart, no do prdele. To chceš takúto misiu. Počkaj, my ideme ako vážne kastrovať bíkov? Oni tu sú serie... Tak to, kámo, to nie sú jaci, to sú bík. Aha, nie, toto je bík. Ale ja tam nejdem, chod tam ty. To ja sa toho bojím. A vyzerá to pekne. Prečo beháš na mieste? Ja. Zas a znova jeho stabilný internet. Počkaj, každopádne si to zničím. Tak sa všetky splašia a pobežia. To ne. Jak mám... Ten soundtrack tu. Do... Ne, tak toto sú bíci. On by sa mal... No to si... To čo má byť za misiu toto? A ten soundtrack ako, to je troll toto alebo ne? Moment. Zabijte pářícího se bíka. A ako ja mám vedieť, ktorý sa pári a ktorý nie? Tento po mne pôjde, že? Jaj! Prdele. A tak. Ja ho nemôžem ani lootnúť tak... Ježiši Kristi! Bože, to je misia toto. Aha. No, no, počkaj. Nerobte po mne, neútočte teraz. Jop, mám to. Jedného máme. Sám tak, kým skončil. Otekle bíči zlež. Ježiši Kristi. Ale som asi vyskočil na tie balíky. Niekam do ústrania. Ja, vypadá to, že ten bík už o mňa nemá záujem. Moment, ale... Tri druhy bičích varlat, no ale počkať. To mám nájsť ešte nejaký? Jako je to hodne dobrý quest, to o tom žiadna, ale... Jo. To bolo tesné. Ja mám plný inventár, ja teraz neviem... Počkať. Jo, myslím, že mám ďalšieho. To hovorím akože veľce nevhodný materiál, ale... Čo sa dá robiť? Aha, hen toho mám asi zabiť. Nie, to si blázon. Ja som z toho blázon. Buď mám teraz plný inventár, čo už musím spraviť... To, že vyhodím niečo a neviem čo. Jak to dropnem? V tom sa ešte úplne akože neorientujem. Denník. Nemôže to byť proste normálny batoh, kde vidíte, čo ste mali. Niečo ako vo Far Cry 4. Inventár. Současti munice, to tu není. Ok, buď som totálne... Zabite bíka pomocí kompostovacího trak... Aha. Ono by možno stačilo občas prečítať zadanie. To dáva zmysel. Dúfam, že toto je kompostovací trak... Jo, ježiš, to nie. To nie je toto. To nemyslíte vážne, Ubisofte. OK. Dobre. V pohode. Môj nápad to nebol. Ja by som toto nevymyslel, ale ja... Ty kokos. Čo ma dáva? To nemôžete takéto si dávať. Ježiš. OK. Toto už bol silný naraz. Ja si myslím, že... Ešte nejaké továrla budem potrebovať. Neviem prečo sú tu trikrát, ale práve zabijam bíky traktorom. Čo sa? Au. Vypni si tie dva účty. Ešte jeden. Čo to kurva? No, to je ten tvoj nový stabilný internet. Mne padol, teda mne sa vypol počítač.
Počúvaj, škoda, že si nevidel túto misiu, bol tu úžasný soundtrack a potom som tu bíky naháňal traktorom s kompostérom a musel som ich zlisovať. Wow. Niekto to po mne pálí a ja neviem zase kto. Jo, tam je! Mne sa proste len tak z ničoho nič vypne počítať, pohoda. Budem písi. Ja no. Zabite bíka pomocí ohne, aha! Ja to stále nečítam, ja pokaždé ich musím zabiť niečím iným. Takže, potrebujem molotovy, teraz neviem, kde tak, lebo ti to hovoril na začiatku, že chce ugrilované varlata, potom chce tie rozmaširované varlata a neviem čo všetko. Ja som ho samozrejme počúval. Jo. Ja. Ja som si myslel. Počkaj, vieš, aké toto týkadne zvierat, ja som tu normálne prešiel traktorom, tak to tu zapalujem. Každopádne misia dokončená. Pohode, ja už to zapínam. Pohode, ja to idem ešte odovzdať, to by malo byť... Počkať, jo, to je až tu na... Aha, tak on není v tej dedine, kde sme boli doteraz. To sa vlastne posunulo, ide sa na festival Varlat. Yep. Každopádne až ďalšie epizódke, pretože už máme 36 minútu. A ja tam zase nie som. Z toho polovinu sa tu zase nebol, no. Stabilita, čo ti poviem. Ja, no. Ja tam raz prídem, pohoda. Legenda tvrdí, že sa pripája až do dnes. Nie, od dnes. Ježiš, ja tu mám zase nejaký dlhý loading. Ja, no. Dneska to zase ide, to natáčne. Legenda tvrdí, že sa loaduje do dnes. A prečo mám quest Riperská ona? Vyhrávam, že mi to nejako skončilo. Sklizeň... Festival Varada, toto chcem nasledovať. Ja, už. OK. Každopádne, tu máme čo. Fuck you. Vraj sa mi to zapína, stalo to nikde. Počívaj, oni tu mali také tie písmenka a tam bol nejaký ten náboženský nápis. A keď sme to obsadili, tak oni to prepísali, preskladali. Na fuck... Yep. Zaujímavé. Musíš uznať, že tí dedinčania sú kreatívni, to sa im ako musí nechať. No musím uznať, že ten s týmto ešte stále nezapol. Každopádne nájsť to už všetko v popisku, potom všetko dôležité. Kostol tu zvoní. Jo, v tom kostole je misia, to bude asi ten kňaz. Asi. Dle mého. Pri aktualizovaní hry Far Cry 5 došlo k chybie. Výborne, my sa vidíme niekej na budúce a zatiaľ. Ahoj. Ďakujem.